Bolesti v oblasti krčnej chrbtice nemusia končiť iba tam, ale môžu sa často propagovať aj do oblasti hornej končatiny alebo sa vyskytovať iba v hornej končatine, pritom ich pôvod môže byť v tej cervikálnej oblasti. Nie každá bolesť, ktorá vyžaruje do hornej končatiny, musí mať príčinu alebo primárnu príčinu len a jedine v útlaku koreňového nervu, napríklad následkom poškodenia medzistavcovej platničky. Možno vo väčšine prípadov to tak ani nie je a častejšie za to môžu byť zodpovedné nejaké iné obťaže, napríklad spúšťacie body v určitých konkrétnych svaloch. Ukážeme si niekoľko konkrétnych a ak máte obťaže aj v oblasti krku, tak samozrejme pozrite si aj video, ktoré sa venuje tejto problematike. A samozrejme dopredu upozorňujem, toto video natáčame primárne pre našich klientov a pacientov ako pripomenutie toho, čo sme ich tu naučili a zaučili, aby to mali k dispozícii a mohli si kedykoľvek pozrieť a osviežiť si svoju terapiu na doma. A ak nie ste doteraz ani vyšetrení, nemáte diagnózu, žiaden odborník vás nevidel, ale rozvinuli sa u vás nejaké obťaže, odporúčam vám absolvovať vyšetrenie. Poďme ale na to. Keď si pozrieme túto mapku, vidíme, že do tej oblasti hornej končatiny nám môže prenášať bolesť naozaj veľa svalov. My sa budeme sústrediť na tie najčastejšie a ako prvé to budú skalnové svaly, pretože priamo súvisia s krčnou chrbticou, ale môže to byť napríklad aj serratus posterior superior, môže to byť aj infraspinatus, teda podhrebeňový sval, ale aj mnohé ďalšie, keď si pozrieme, čo všetko môže bolesť propagovať až do ruky. Skalenové svaly, na to nebudeme potrebovať nič iné ako naše holé ruky. Toto uvoľňovanie odporúčam opäť vykonávať buď v lahu na chrbte, alebo si sadnite na stoličku, zaklonte si to zadné opieradlo, hlavu majte opretú, buďte maximálne uvoľnení. Keď budem uvoľňovať pravú ruku alebo pravú stranu, práva ruka by mala voľne ležať, mala by byť položená úplne relaxovaná. Kde nájdeme tento svalík? Nájdeme si kľúčnú kosť a v podstate on začína akoby pod ňou, pretože skalenové svaly nám idú na prvé a druhé rebro. Takže úplne ten ako keby ich koniec, ktorý je pod kľúčnou kosťou, je schovaný, je zakrytý. No a oni potom idú smerom centru, do hĺbky na krčné stavce. A ďalšie tie kontúry môžu byť okraje vlastne krku, takže to je jedna strana trojuholníku, druhá strana trojuholníku je kľúčna kosť a tretia môžeme využiť sternocleidomastoideus, to je tento výrazný sval, teraz si ho zvýrazníme, ide odtiaľto vlastne od okraja kľúčnej kosti až tuto poza ucho. Poďme na hľadanie skalenových svalov. Keď začíname v tej spodnej časti, môžeme ísť ako keby mierne aj popod tú kľúčnú kosť alebo poza ňu. Vieme sa tam ako keby tak jemne zariť a následne tlačíme do hĺbky. Môžete trošku prejsť kolmo na priebeh tých svalov, oni sú takto, čiže nájdeme, trošku pohľadáme, je to taká autodiagnostika a opäť hľadáte lokálne citlivé, bolestivé miesto. Pozor na to, keď budete cítiť výrazný tep a samozrejme nemali by sme si vedieť nič len tak ako spôsobiť, ale radšej sa tlaku na tú tepnu vyhnite, hlavne teda ak máte nejaké ochorenie cievne, ak máte vyšší vek, aby sme náhodou niečo nerozdráždili, respektíve neuvoľnili nejaký trombus, ktorý sa tam môže skrývať. A budete ošetrovať teda svaly, ktoré sú v okolí, tam, kde priamo tep necítite. Pomaličky prehľadáme, ideme aj poza tento sval, ten sternocleidomastoideus, ktorý sme si ukazovali. Môžeme ísť aj mierne z boku. Keď nájdete bolestivé miesto, ostávate na ňom jemným statickým tlakom. Nemusíte príliš tlačiť, buďte maximálne uvoľnení a čakáte, kým bolesť úplne neodoznie. Keby bolesť neodchádzala, mohlo sa stať, že ste neboli úplne uvoľnení, skúste sa vyrelaxovať, položiť hlavu.
Keby náhodou ani to nepomohlo, možno ste úplne netrafili ten správny bodík, ale ste blízko, takže v najbližšom okolí pár milimetrov pohľadajte ešte niečo výraznejšie a už by to naozaj malo povoliť. Pokiaľ sa pri uvoľňovaní prejaví bolesť, ktorá sa niekam prenáša, či už do ruky, alebo sa môže prenášať aj do oblasti toho prsného svalu, alebo tu vzadu do toho medzilopatkového priestoru, tak viete, že ste správne. Pokiaľ je to tá vaša typická bolesť, ktorú pociťujete, ktorá je vašim symptómom, tak je veľmi pravdepodobné, že práve tieto skalnové svaly, respektíve spúšťacie body v nich, môžu za tú vašu symptomatiku. Otázka by bola, prečo tam tie spúšťacie body sú, a to by bolo nadlho a preto odporúčame podrobné vyšetrenie. Okrem tých skalnových svalov si môžeme ukázať ešte infraspinatus, podhrebeňový sval, a môžeme tam sklznúť aj na serratus posterior. Na to budeme potrebovať ale loptičku. Ak ste si pozerali video o bolestiach v oblasti krčnej chrbtice, tak už poznáte tento trik. Loptičku si dám sem a pomaličky sa otáčam a posúvam. Len v tomto prípade nejdeme s tou loptičkou až mimo lopatku, ale ostávame na tej zadnej ploche lopatky a opäť pomaličky chodím a hľadám. Posúvam sa. Táto ruka by mala byť úplne uvoľnená. Keď tak si môžem aj takto, alebo môžem si tie ruky takto prepliesť, ak dokážem byť relaxovaný. Posúvam, chodím a hľadám. Keď nájdete bolestivý bod, opäť čakáte na uvoľnenie. Ak chceme ísť trošku na ten serratus posterior, tam určite potrebujeme tie ruky aspoň takto prepliesť. Ja v praxi si tú ruku trošku aj inak polohujem, ale vzhľadom na jednoduchosť techniky pre vaše domáce prevedenie by toto mohlo stačiť. Už toto nám totiž tú lopatku trošku odklopí. Ten serratus posterior, zadný pilovitý sval, sa totižto nachádza alebo skrýva trošku popod tú lopatku. A skúsite tam pomaličky chodiť, hľadať. Ak nájdete, uvoľnite a práca je hotová. Samozrejme, po uvoľňovaní spúšťacích bodov tlakom môžete aplikovať aj poziometrickú relaxáciu, nejaké stretchingové cvičenie a ideálne aj nejaké aktivačné cvičenie alebo cvičenie zamerané na korekciu držania tela.